Ahoj, som Stano Baláš, som senior brand manažer pre značku Red Bull pre Českú republiku a Slovensko. Dnes som mal prednášku na tému budovanie značky spôsobom, ako to robí Red Bull, ale nie len. Snažil som sa podchytiť všetky aspekty budovania značky od médií cez editoriálnu komunikáciu, sampling až po in-store prezentáciu. Veľmi sa mi tu páčilo, ešte som nikdy v takomto priestore nebol, dokonca som ani nevedel, že niečo také v Bratislave existuje a podľa mňa je to úplne super, posúďte sami. Keby som nemal už kanceláriu v Bratislave, tak budem pracovať tu.